Baba musí vždy dobre vyzerať. U chlapa je to jedno. Stojím na brehu jazera so svojimi malými synmi. Sledujeme kačky a káčerov. Keďže je jar, v operencoch sa zjavne prebudzajú jarné vášne. Káčeri naháňajú kačky a odháňajú svojich sokov. Syn sa ma opýta. Tatino, ktoré sú kačky a ktorí káčeri? Nuž, snažím sa mu pravdivo odpovedať. Tí farebnejší sú samčekovia a tie hnedopopolavé sú kačky. Samčekovia sa predvádzajú samičkám, preto sú pekní, aby si ich samičky všimli. A zas kačičky musia byť také trocha nevýrazné, aby keď strážia vajíčka, sa neprezradili nejakému votrelcovi. Určite, že nechcem podľa kačiek odvodzovať podobnosť na ľudí, veď v prírode je veľa zázračných zvláštností a neuveriteľných prekvapení, takže určite by sme našli aj množstvo odlišných príkladov. Ak si myslíš, že u chlapa je jedno, ako vyzerá, zrejme zastávaš názor, že ženám nevadí, ak chlapi chodia zanedbaní a po práci upotení a zarastení. Dôležité je, aby dokázali ochrániť a zabezpečiť ženu. Slabé je to pokolenie. No, ak by som bol ženou, asi by som si vybral muža, ktorý ma dokáže ochrániť, zabezpečiť a okrem toho má skvelú figúru, je zábavný, spoľahlivý a aj sa dobre oblieka. Prečo by byť zbytočne skromnou? Myslím, že ženy dneška si čím ďalej tým viac uvedomujú, že výzor ich muža je aj ich vizitkou, ukážkou ich hodnot. To preto, že žena už nie je otrokyňou muža, ale slobodnou, samostatne sa rozhodujúcou bytosťou, rovnocenne vyvažujúcou svet mužov. Hovorí sa, vrana k vrane sa dá. Ak si teda o sebe myslíš, že ako baba musíš vyzerať dobre, potom asi hľadáš niekoho, kto to na tebe aj ocení. A neverím, že muž, ktorý dokáže oceniť tvoju krásu, jedno či fyzickú alebo duševnú, by sa postavil vedľa teba ako nejaký zanedbaný šupák. Jedine, že práve tým by chcel zdôrazniť veľkosť svojho ducha a zaujať. Na to mu však stačí, ak bude vyzerať jednoducho, upravene a čisto. To je ale niečo úplne iné. Alebo sa mýlim? Zhrnutie. Partnerka si zaslúži, aby okrem iného aj z výzoru muža mala dobrý pocit. Výzor muža je tiež vizitkou jeho partnerky. Dobre vyzerať môže znamenať vyzerať jednoducho, upravene, čisto. Thank you.